Ahojte, ja som Lukáš, prezývajú ma Joši a v tomto prvom videi na mojom kanáli vám poviem, prečo som sa rozhodol natáčať a aké hry budem natáčať. Takže začneme tým, že vám poviem, prečo som sa rozhodol natáčať. No, ja som už natáčal. A to konkrétne na kanál Bešiovce s jedným môjim kamarátom. Lenže sme sa nemali čas stále stretávať a dopadlo to tak, že na kanáli je iba zo 5 videí a ďalej nenatáčame. Tak som sa to rozhodol skúsiť znova s týmto kanálom. Jasné, že moja tvorba nebude kvalitná ako pri iných youtuberoch, ktorí už natáčajú dlhšie a budem v tom robiť aj nejaké chyby. Lenže na tie ma upozorníte vy, moji diváci, v komentároch. Takže za toto vám ďakujem, že ma pochopíte. No a môžeme sa vrhnúť na ďalšiu časť videa a to je, že čo budem natáčať. No a ku koncu tohto úvodného videa vám poviem, čo budem natáčať. Prevažne budem asi natáčať hry na platforme Android. Potom by som mal natáčať aj Minecraft na počítači, ale to iba multiplayer, lebo single player ma veľmi nebaví. Pravdepodobne aj Counter-Strike, s tým sú momentálne ešte nejaké problémy, ale budem natáčať aj recenzie na nejaké veci, ktoré používam. No a za to, že ste si pozreli moje video, vám veľmi ďakujem. Dúfam, že sa vám páčilo. Môžete mi dať odber, keď chcete vidieť moju tvorbu. Aj like by potešil, ale nemusíte. Takže ďakujem. Ahojte.